Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím jazyk, aglutinačný jazyk, čiže jazyk, ktorý miluje koncovky a prípony. Jeho meno je turečtina, som na stránke Duolingo v kapitole privlastňovanie. Mám psa, môj pes existuje. Mohlo tam ešte byť aj bir. Benim bir köpeğim var. Kaplumbağa. Moja kolitnačka. Toto sú naši muži. Oni. Onlar. Naši. Bizim. Muži sú. Adamlarımız. Naše konie. Pijú vodu. Bizim atlarimiz. Atlarimiz. No. Leda sa to tam zmestilo. Pretože to nie je naše konie, ale náš kôň. Takže tu koncovku lar vyhodím. Kôň je at. Bizim atimiz sú ičer. Tak toto bude. Bizim sütümüz yok. Bizim sütümüz yok. Naše mlieko neexistuje. Nemáme mlieko. Máme chlieb. Náš chlieb existuje. Bizim ekmeğimiz var. Benim ayım yok. Benim, môj, medveď neexistuje. To znamená, nemám medveďa. Bizim filimiz yok. Bizim, náš, filimis, neviem, či som povedal tú vetu predtým správne, ak tam bolo bizim, tak to mal byť náš, náš medveď neexistuje. Bizim, filimis, tuto máme náš slon, neexistuje, to znamená, nemáme slona. Bizim kahvemiz var. Bizim, naša káva existuje, to znamená, máme kávu. Perfektne.